Milí Bratislavčania, máme za sebou turbulentný rok, ale aj rok plný výsledkov. Vrátili sme život do Štúrovej ulice, električku do Petržalky, opravili sme starý most, zintegrovali dopravu, zelektronizovali naše služby, opravili 50 km ciest, vyčistili podchody, otvorili nové parky a množstvo ďalších a ďalších aj väčších či menších projektov. Bratislava bola hlavným mestom Európy. Odohrali sa tu mnohé významné podujatia a všetky sme zvládli výborne aj vďaka vám, Bratislavčanom. Ale teraz sú pred nami Vianoce. Čas zastaviť sa, vystúpiť z tohoto kolobehu, stretnúť sa s najbližšími a rozprávať sa o tom, ako sa máme, čo sme robili a čo budeme robiť. Vianoce sú jedným z najkrajších sviatkov roka. Je to čas darovať, ale čas aj byť obdarovaný. Ale Vianoce nie sú sviatkom materiálnym. Predstavujú symbol nádeje, že dobro zvíťazí nad zlom, symbol zrodu života, symbol budúcnosti. Ako primátor Bratislavy si prajem, aby bratislavské Vianoce boli pokojné a príjemné. Možno aj trochu zasnežené, ale v každom prípade, aby ich nikto netrávil sám, pokiaľ skutočne nemusí, a aby mal každý pokoj v srdci. Do nového roku vám prajem veľa síl a energie a zdravia, aby sme spoločne zvládli úlohy, ktoré pred nami sú, aby budúci rok bol určite celkom lepší, než ten predchádzajúci. Takže ešte raz prajem vám šťastné a požehnané Vianoce a šťastlivý nový rok 2017.